Ahojte priatelia, tak dneska opäť si dáme také dlhšie videjko, lebo máme tu na preverenie Mercedes CLA Shooting Brake. Ja ľúbim Mercedesy, to tam musíte povedať v tom videu. Už som to vravel asi pri minulom GLCčku, keď sme preverovali. Sám mám viacero už modelov vyskúšaných, som fanúšik tejto značky. Takže potešil som sa, keď zákazník si nechal u nás preveriť takéto pekné CLAčko. Ja som mal tiež takéto auto. Takže o to krajšie a lepšie sa mi preveruje, že môžem povedať, že ho poznám. Najazdil som takých 50-60 tisíc kilometrov, tuším, za rok na ňom. Takže je mi to dobre známe auto. Toto konkrétne je CLA Shooting Brake 2020 náročník. Pod kapotou je 2-litrový diesel. Ako radi hejteri píšu, tak není to Renault motor. Takže nemusíte sa báť toho. Od roku 2021 vlastne Mercedes si tam začal dávať svoje 2-litrové dízle s objemom 1950, takisto ako je aj, ja neviem, v C-čku, v E-čku je ten motor takisto. Už v tých najnovších není, lebo tam už je mild hybridná technológia, ja to mám tiež vo svojom aute. Ja mám 2023 C-čko, tam už je mild hybrid, je to zase o úroveň lepší motor, ale v týchto nižších radách pravdepodobne si myslím, že ešte ostane. Ak v novej generácii už nebude len benzína, elektrika, jak to býva. Toto auto má 150 tisíc kilometrov, vizuálne tým, že je čierne, veľmi pekné, nelakované, nehavarované. Pneumatiky predné sú 2022, Pirelli, dezen je v pohodičke. Zadné sú 2019, tam je už dezen taký, no ešte to požije, ale na rok určite vymeniť na ďalšiu sezónu. Brzdy, predok, zadok sú v dobrom stave. Takisto keď máte tento 2-litrový diesel Mercedesácky už nový, ako som spomínal, on sa dával od, tuším, že december 2021, tak už to máte spojené aj s 8 stupňovou prevodovkou automatickou, predtým bol 7 stupeň, ale takisto ako sa radi hejtuje v komentároch na tieto autá od ľudí, čo ich nepoznajú a nevyznajú sa, tak aj tie Renaultiacké motory, tie 1.5 boli dobré. Samozrejme je otázkou, že či je to až taký vhodný, dobrý motor, tá 1.5, lebo naozaj je to na také medzimestské dochádzanie, není to nejaký diaľničný špeciál, ale ja si myslím, že to normálnemu človeku úplne stačí. Je tam 5 litrová spotreba, čiže to je super podľa mňa. Mne sa veľmi páči na CLAčkách, ja som mal Ačko, A triedu, ale to je plus minus autobus to isté, že CLAčko má bezrámové okná, sú tu vyhrievané sedačky, keď máte progressive verziu, máte v prednom nárazníku takú chromovú lištu na spodku, v zadnom máte takisto lištu, aj výfuky chromové, fejkové, bo výfuk je vyvedený vpravo dole. A máte to vlastne aj s takýmito lepšími sedačkami, ktoré majú aj oporu v stehnách. A čo je veľmi dôležité, čo aj keď som riešil jednému zákazníkovi Bčko, tak o tom nevedel, tak si dajte pozor, aby ste mali široké displeje vždycky, takéto. Sú 3 úrovne tých širokých displejov. Jedna je, že malé, hrubé, hrozné rámčeky na oboch displejoch, sú tam len také mini, ono to neponúka ani takú funkcionalitu ako tieto napríklad veľké. Potom máte možnosť hnusný stredný rámček mať v strede a široký displej na kraji, to už je kúsok lepšie, ale stále sa to moc nehodí tomu autu a toto je vlastne tá najvyššia verzia, široké displeje. Také veci, že tempomat, to je jasné, ten 8-stupňový automat som spomínal, interiér inak pekný, veľmi na tom autičku. Ešte by som možno rád spomenul, že si dajte pozor na predné svetla. Tam boli takisto 3 verzie svetiel a toto je tá stredná rada, opäť, že sú ledkové, nie full LED, aj s vyrezávaním, aj tie mohli byť. To sú vyššia verzia, iný podpis svetelný tam je ledkový a samozrejme robili sa aj halogénky, jak na Fabii, čo si myslím, že k Mercedesu sa vôbec nehodí. Ak by bola extra dobrá cena, tak why not, ako sa hovorí.
na Slovensku, ale radšej by som aspoň túto strednú verziu, vyzerá to o mnoho lepšie. Motor suchý, ide krásne, diagnostika bez chyby, výčit kilometrov sedel, auto je pekné, podvozok je takisto pekný, čiže za mňa spokojnosť. A možno jediné negatívum je, že nám tu trošku pri 1400 otáčkach hrkoce nejaký plast, ale žiaľ to už pri moderných autách asi sa musíme s tým zmieriť, že tie plasty sú aké sú. Takže tak, potešil som sa, teplo je, nie až tak dobre sa pracuje, musím povedať, na tých obliadkach, keď obliadka trvá 2 hodiny, ale zvládame to aj v tomto teple a dúfam, že sa vám video páčilo, tak sa tešíme na vás na budúce. Majte sa pekne.